Ahojte, opäť sa hlási občianske združenie Mačka vo Vreci. Dnes si predstavíme ďalších mačacích kandidátov na nový domov. Mačiatkovská sezóna je v plnom prúde, ulice sú plné mačiek a malých mačiatok, preto by som vás rada poprosila o pomoc. Pokiaľ máte možnosť poskytnúť mačičkám aspoň dočasný domov, budeme radi, ak sa nám ozvete. Na poskytnutie dočasného domova pre mačičky vám postačí malý priestor, do ktorého umiestnite misky s vodou a krmivom a záchodík. V prípade potreby vám tieto veci vieme zapožičať. Mačiatka Bobby a Miranda majú zhruba 2,5 mesiaca, pochádzajú zo 4 súrodencov. Dvom z nich sa už podarilo nájsť nové domovy, preto dúfame, že aj týmto dvom drobčekom sa čoskoro podarí nájsť nových majiteľov. Sú veľmi milí, ale aj aktívni, preto by sme boli radi, keby sa umiestnili do domčeka so záhradou. Tento aktívny fešák sa volá Karl, má zhruba 3,5 mesiaca. Je to veľmi hravý, energický kocúrik, preto je jednoznačne vhodný do domu so záhradou, kde by sa mohol do sytosti vyšantiť. Táto maličká puma sa volá Blacky. Je to asi 3-mesačná mačička, je kľudnejšej povahy, preto je vhodná predovšetkým do bytu. Mačičky Cynthia a Safira majú zhruba 2 mesiace, majú atraktívne strieborné sfarbenie, sú vhodné do bytu aj domu. Clark je zhruba 3-mesačný kocúrik, bol nájdený s polepeným kožúškom. Nebolo nutné ho ostrihať, nakoľko sa lep postupne zo srsti uvoľňuje. Je to veľmi prítulný kocúrik, naviazaný na ľudskú spoločnosť. Všetky ďalšie informácie o mačičkách nájdete na našej webovej stránke www.mačkavovreci.sk.